Pán Božko, pri tebe stojí. Áno, stojí pri mne, amen. Keď variť nevie, tak mu nepomôže ani modlitba. Červeniam sa ako paprika už. Aký je rozdiel medzi sekanou a fašírkou? To ani ja neviem inak. Chcelo by to ešte trošku. My sme zvyknutí na surové meso. Viete surové meso? Ale také meso surové, že najprv to trošku upečieme a potom. Keď upečieš meso, tak není surové. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.